Každoročne pred začiatkom zimnej údržby je potrebné schváliť jej plán, a rozhodnúť, ktoré cesty a chodníky sa budú v zime udržiavať a za prioritov. prioritou. Mestské zastupiteľstvo mesta Martin aj v roku 2020 na svojom novembrovom zasadnutí prerokovalo operačný plán zimnej údržby na nasledujúce zimné obdobie 2020-2021. Tento plán bol schválený, pričom oproti minulému roku došlo len k dvom zmenám, a to teda k možnému prerušeniu pohotovosti počas pretrvávajúceho teplejšieho počasia v rámci zimnej sezóny a takisto bola v operačnom pláne zohľadnená na aj požiadavka mesta Martin, aby spoločnosť Brandner Fatra SRO, ktorá zimnú údružbu realizuje, používala na údružbu chodníkov ľahšiu techniku. Komunikácia a chodníky v meste sú rozdelené do niekoľkých kategórií podľa dôležitosti, a podľa toho je následne realizovaná aj priorita zimnej údržby. Samozrejme, tak ako po minulé roky, aj v operačnom pláne zimnej údržby mesta Martina na sledujúce zimné obdobie sú rozčlenené všetky komunikácie a chodníky do štyroch kategórií podľa dôležitosti. Treba si uvedomiť, že nie všetky cesty v meste Martin sú v správe mesta Martin a niektoré udržiava vyšší územný celok, respektíve Slovenská správa ciest. Týka sa to predovšetkým obchvatu, ktorý nie je v našej správe, alebo napríklad centrálneho mestského okruhu, ktorý takisto nie je v našej správe. Všetky cesty, ktoré v správe mesto Martin má, tak sú zoredené podľa dôležitosti, kde napríklad v prvej kategórii nájdete hlavné linky MHD a potom cesty, cesty s nižšou dôležitosťou nájdete v iných kategóriách, pričom v kategórii 4 sa nachádzajú napríklad chodníky. V prípade, že máte nejaký problém so zimnou údržbou, respektíve by ste mali nejaký podne na to, aby bola zimná údržba zlepšená, samozrejme aj v nasledujúcom zimnom období bude fungovať pohotovostná linka, kde môžete svoj problém či podnet nahlásiť a bude operatívne vyriešený.